Všetko je inscenované. Pozrite sa na iránsky parlament a porovnajte ho s pódium Oscarov 2025. Máme rovnakú slobodomurárskú symboliku. Filmy sú napísané, ale aj politika. Vidíte hercov na scéne, ale kto píše scenár? Albert Pike, slobodomurár 33. stupňa, to oznámil v 1871. Tretia vojna bude vyvolaná, aby sa Islám a Izrael navzájom zničili. Vojna naplánovaná na vyčerpanie národov a zavedenie svetového luciferiánskeho náboženstva. Takže tento chaos kódujú už dlho. 33 a pyramída sú podpisom slobodomurárstva a George Washington bol jeho súčasťou, ale na vrchole nenájdeme Boha, ale Bafometa. Dom Templu vo Washingtone má 33 stĺpov, vysoký 33 stôp, s pyramídou a dvojhlavým orlom. Rovnaký orol ako ruské impérium, ale presviečajú vás, že sú v opačných táboroch. Najvyšší súd Izraela, opäť pyramída darovaná Rothschildovcami. A znova iránsky parlament, pyramída s 33 oknami. Náhoda? Nemyslím si. Kotugua, konec koncov. Kto vlastní svet? BlackRock, čierna kocka, trochu ako islamská kaba, židovská kabala alebo Trumpova väža. Všetci zarovnaní okolo toho istého symbolu. A čo nájdeme v strede slobodomurárskej lože? Čiernu kocku Saturnu. Majster murár pozná scenár, ostatní ho vykonávajú. A pokiaľ si vyberieš stranu, robíš presne to, čo od teba očakávajú. Stávaš sa dobrovoľným komparzistom v ich filme.